Nepočul adresu lásku. Aha. Gol. Zvolal chodí vyššie, jak jedu. Jessica má nie si si. Máš takový. Pani má 160 eur. Hej, je tam 5 vyššie, jak ja. Si zahrať tie skúrky bánce? 170. Čo? Pozor na to. Dalej dal do toho stavku a tam dal to. Ale nie, more stopak probu, to je 5 sekúnd. Rado, keby si skôr rozbilo to. To by najvyššie, keď počujú. Gol. Tento to má Oli. Oli to má. No ja neviem to sama. Aký sú kedy? 50 to bylo. Jo! Nech sa počuť, jebe. Počuť sama. Čisto jeho slova, ešte na princesku nabilo. Jebe. Jakého kurze píte na svali žodača? Čo končí zápas? Časne? Pre istotu? Nie, určite. Čiže sme daj budú radíme, budeme za športu. No ja som daj, prídeme tam na druhý počet nedíme. Nie, to bude radíme. A musíme peckovať, že by sme stihli. Začali hore. Čiže nie. Nie. Ja myslím, že sme stiahli. Tu za 20 minút skončí počas. No, tak na druhý počet prídeme, keď si poďme. Čo ti vieš, ale neviem, že sem naozaj. Zajtra sa bude deť hrozné veci tečia. Čo ti vyhľadíš? Neviem. Ale my sa zhodli, že do mesta nepôjdeme. Hej, isto. Nechcem, ale nemám zhodnú, mám ju rozprávať. Nie. Nejdeš. Nepôjď znova. Adam, ale... A za tam aj nebola. No. Akože povedal, že tam na oslavili všetci one, čo boli na Majovej, fúzakto, ale nepovedal, ja som bol na Majovej, ale pokiaľ mi napíše, ja budem mu povedať, kde ti je. Jak sa vlastne nebudem? Ja nehovorím, Pajzlás. Ktorý? Počkaj. Dobra, nie. Jak som na tým teraz? Neviem, čo ale nepamätám. Som už dobral. Za Sokoj. Počkaj, inakou hravom. Teraz v Čanovce. Či teraz? Aj teraz, čo je, bo on hral tak kde. Nie, tu bol. No, celý čas? To som ju hovorila. Nie, dobre, že Pajzlás potom mal stavu Adama, ne? Kde bol? Kde? Nie. Nie. To je jedinstvená voľňa voľbu baví. Adam povedal, že nebude piť. Takže Adam, ty si normálny? Ja ešte aj do mesta sa tak išiel. Nie, ja musím ísť pepiť. V sobotu ide na turnaj. Rovno z Trnaje pôjdem tam do Valalu. A sobotu na Koško ide? Kuchár? Máš, Adam, čo sa domov? On nebude doma v sobotu, podľa mňa. Sme sa dohodli. Akože najprv bol taký, že kvôli tomu turnaju. Prejme nedojde domov. Nepovedal, že máš na posledný pár, že by chcel. No, chcem. Dobro. Dobro, podobať.
Moc to dobre. A on si myslí, že čo? Dobrá. Smážne robí jednu vec. A on stojí. Nič nerobí celý zápas. Tam má pečivo neváži. Tam, kde je? Tu je naľavo. Tu je naľavo. Cez nohu musím tak povedať. A to je tak lepšie. To je len tomu. Nie, to malo. Servus. Čo má piči? Tak kúkona. Práve, že a to čo, pol roka sa s ňou robil piču. To nemá rád. Tak to neviem, trénoval vás. Nech sa opúšťa tréner. Tej budú zápasy som chodil. Keď to moc mi písal more Slohovky, že prosím, že by som prišiel na zápas. Lebo on už trénuje? No, už až netrénoval, že Nie, skončil. On skončil? A zajím to na to. Jo? No, že frajer. Poď tam. Ne išli na zápas aj kde. On nám vraví, bol som aspoň teraz. Tam bol taký čo skakal do mojej ženy. Mal som už 4 na blízko, vtedy mu volali žiletka. Aj z ryba také. On s Davidom, vieš, ktorý David, Kyrill Spolužák, on s tým chodil na ryby. A David proste dal filter a ho fotil. To je také čujoviny. Ja čo svadí, no? No, filter, kde on bez trička, tam ho fotil. On má rada, doma čo tam bude. Dobre to bude. To má trénoval doma. No i sám, chápec, má piču. On sedel mu. Však ale si vťahnuce vlastne zavolal. Čo Nebo, že zobereme? Čo ho zobereme do Budimira? Ja ho zoberiem auto do Budimira, tam ho nechám úplne, že nemám miesto. Lebo nebudeme mať miesto. Alebo ho zoberieme a Ani ho tu nevolaj, bo... a nepojedeš na video. On pôjde z Goldy doma, Goldy bude ma nervy. Či nešak, ale on tu spí aj. Utekaj. Čo, doma má dosť? Ono ho už nechce mať. Ještě oco je mám taký slavný a mama celý doma nemá nejaké nevadí. Samko, daj gól! Hej! Ona strajkera! Te naučím, keď chceš. Víme smažil. Asi neviem, čo to chce. Spred branky nedá gól. Gačný promáčik, tak som dal. To tak daj, nie? Ne, dobrý Míša centra, ja zgaz zvolám, zigal mu ja prvý. Teraz sme si boli kopať, kedy sme si boli kopať? Včera? Už ťa volal, slyšel, vieš, ako som jebal. Nie plastiky, more, gól. Máte celý čas branke bol. Ja som bol podľa 5 minút do branky, bol 5 ja. Bol tam celý čas, ja som bol, že 5 minút si vyšiel von pekne, no som... Nervy mal. Chcel som, nie? Nie. Včera som išiel do banky na tréningu a som bol to na háden na krvi. To je menšie. Môžu? Dobro, mať. Níto rozhodca mi dal červenú kartu, keď sa kúpi. Pamätáš? Nie, to bol hamburger, to ešte väčší tučku, Nie, ty debil. to je ten, čo nám píska, stále zápasy. Som mi to tady dal. To je ešte pohľad. Áno. Tam ten má kamu líka. To je jak za dievča rozjebal. Lidka, jak také bez tehna. Také mám. Ale jak to dievča rozjebal, ja z toho nemôžem. Ja som si na buse zuby, ja som išiel zobrať. Ty si ho išiel zobrať, ty čo prajde. Tebe jebe, ja som ti bol braň. Braňko len tu úplne jebo sa na mňa. Jebo sa na mňa. Ale som celý ten
Asi je. A vtedy ja som si chcel zrobiť merešek, že to sa nedalo, bo oni prišli, vyšiel z okto a oni na ešte nešli. Sa na nejespo ani nejak. Tak mi to asi nekameroval. Vyšli, jak si nadal. Tí rodičia nepočúvajú na teba pískali. Ja stretnem mu všetky. Joj, dobre. Dobre ho rozbil. Rado, bež už do čary! Rado! Branka na piči. A on prečo? Aby! A jak sa na Borisa? Prestal cvičiť, začal piť, žúvať tabak. Tak ma neviem. Zatvorili mu posilku. Borisa sa na veľmi rád. Bolo to počuje, to vyzeralo, že nebolo vody. Oliti. Čo sa vymenil zase? Niekto ten pravý sa vymenil. On je čisto jak tento. Tomu. On je do nemeckého, ale sa v strede. Musiala, nie? Si len bolo Modrič. Lacička. Oj, to neviem. Neviem, ako to bude. Ale som rád, že koho by on celý tlačil. Ďalšie to nie je, že to sú skutočné, ale Dara si poslednú sezónu už nemohol. Ale na posledné 10 roky si Dara v ACčku. Je jeden pochopil penázy, ale To je veľa tak príjapov. nedala to na si opiči. To je, ale... Ako pre mňa nie, ale isto ale mali by mohli viacej. Myslím, že to má peniaze ešte. Netrvám nič. Však to mi už robí to preto, že to baví, vieš. A myslím, že to tam rádo. Ale ty máš veľa, už sa žia. A junior, tam to nemusí robiť, ani úplne musí hrať, môže doma aj tak bude mať. Presne má peniaze na celý život, ešte ako svoje deti, aj to svoje junior, alebo tá junior. Pozor na náklop. Ale otco by mu nechal peniaze, keby nič nerobil. A čo, a kto to zdedí? No baba. Ja palavka. Ostatné deti. Ty 10. A ja mu nedám nič, lebo pošlám. 6, 7. Nie, ty jedná do späť, nie. 6 bol. Ja nie som rád. Jak poznáš Maxa Lepka? Hovor. To ma strašne zaujíma. To je Maxa Repka. Repko. Vieš, čo to je? Zránka Rešte Košice bol. Bývalý. Ty sa na to vyjebal, išiel študovať, ty vyjebal do Prahy. No len tak. Ty ho vieš, toto je. Ale ani ty nevieš, čo ide. Sergenky to je. Ale neviem, čo ide, akože. Ja si, čo si nepamätám, co sa mi stalo. Ja to tebe policaj z nimi. Ja si pamätám, že boli v Jakovce, on 4 ráno stalo z pitky, on išiel domov. To mi hej, to mi zavolil. A za domom je šišlik, a domov je spať. Kokoti. A na druhý deň. Bojím to riešiť, keď Ja som tak rád, že som vtedy šiel s našim aute. A nechápem, aký kokota, ona mi hovorí, že on je jednutý, že v kuse šoferu keď pije, ale že ho ešte nikdy nechytili. Ona iba z Jakovec, hej? Maxo. Jak sa strašne srandy. Milo som stretol v meste. Som ma pýtal, že keď to Jakovec príde, si povedal, že nikdy. Ja čakám, keď zaspieť na mori. Tak má.
Tak si dojebal, to je. On mal ísť do tohto, on chytal, on bol hlavný, ale bol akože za FC Košice, akože za Ačko, bol akože brankár, ale on sa na to vyjebal, on išiel študovať, bol v Ačku, takže on sa na to vyjebal, Tretí brankár v Ačku, alebo druhý bol, nebol hlavný. Ale ešte dobre, a sa na to vyjebal, išiel študovať do České, som sa vyjebal na školu, Dober ho. Dober mu nohy. Dobra. Ja som brankár a ešte to môžem povedať, že náhodou sa nechá. Čo stalo? Ja peňa, že v Barcelone to som dal, lebo jak stojím v Iráne, a v Česku to bolo. Ja si tam neviem zápas. On sa povedal proti týmto, proti Realu sa dobre ukázal, že je chytil. A ukázal, že má to ruka. Jo, podľa mňa... Jo, pošlu chvíľku do tohto, tak jo pošlu na hosťovanie. Podľa mňa nie, ešte A však môžeme to ešte hrať. Ale dobre. Ale ten Sega je lepší. Skvelá. Keď je vyskúšala z moje role. Je, ne? No vidíš, Peter. To kúsla je lepší. Už teraz. Teraz hej. Akože aspoň bol. Nie, vieš, čo teraz? Alisson. To. Už dali děti, já nevím. A potom ten jak sa volá? A budeme kepať? Čo dve chyby zrobil vo finále. Onana? Nie Onana. Počkaj, neviem, komu myslíš, že nech tam volá, taký černý, Nie, není černo, bielý, copik mal. Nie. Tam mi dáš, že Real Liverpool, alebo... Takto, Bondiak, jak sa volá, Nemec. Dobrý, nie? Že to je on Občakal branka, jak sa volá. Carison? Nie, Karius. Karius, presne. Keď čo porovňuje, to nemohol. Nevadí, stále A sa. že on má otaz nohy v zápase. A ja. Hej, ty. A potom ešte ja som centroval a som si chcel Amiro povedal, že tiež to dal to. Luky Branky, Oli Branky 2. Teraz ich gol. No, kone. Končíme na počas, ne? Po ním vôbec nežil, ale tento vôbec, že robí snaží. Už som vycítil, že to je. Dávaj večer. Dobre, bali. Dobre, dneska som doma. Čo? Ja išli na čet. No, prejsť na Česko. Nevadí. Ešte to liga. Tak je možné. To keď si máš hráčov, to je jedno jaký, ale to sú ľudia všetci. Musíš mať, do tretí musíš mať dvojičku Však akože keď máš hráčov. a potom... Neka musíš vyhrať ligu, alebo druhú. Nie sú ani druhý, ani prvý, ani nič. Šiestý sú, tak. A idem. Tak tak Vidmír.
Alebo Denver vyhral ligu. A tam sa spočítavajú body potom. Ale to iba od tretí. To už si neviem, jak to funguje, ale ideme. Kaj mi Adam včera povedal, že sa spal. Nejaký to ide. Jaký Adam? No, sa bol. Nie, však normálne vážne si povedal. Nemôže. Ja tu už aj Jožko mi hovoril. Znamená, že sa bude spať. Tak mi to teraz bylo hlavu, vieš, taká liga, lebo sa im sa chvíli tréningu. Tak na koľký tréningov si bol? Teraz som mal na druhom sezónu. Ale podľa to, čo sezóny No, tak si mal skoro toľko tréningov. Tak ale ja mám tréningy 3-4 týždenne. Ja nemám. Nemáš ani jeden. No som videl, na ktorý som trochu po kolena. Zase to vytrhol piču. Tak videla svojho šachtu. Pamätám, v kúsek som mohol zápas. On si zavolal 10 chvíľ na zápas. Nič nehral. Potom mu kurvi povedal, že už život nepríde, bo nič nevierať. Tak som sa skrál, čo to sme stali? To filmu, vieš? Kde sa tam hovoril, my už neprídeme na ten zápas, že ti nevyhrať futbol. Ty nemal loptu chudák. Tak čo ma hraje? Sám vyšli. Čo robím z kurá? Ja, aha, tak. To 2 rokmi. Opa. Rok a pol. Nie, že budete sa ešte hovoriť. To je hrozné. Ja som vedel, že som išiel hrať, by som ho pýtal, že nerobiť. Však by som sa redku. Hej, ty vole, na prvom miesto, ako by si zbila. Jak Morťo. Kamu jak Morťo by si takého stupkoval, ale všetko by si nemali To bolo popísať. fajn. Som dostal redku na takový jedno. No je ohľadné, jo. By ťa pochválil Paťom. Hodinu to nebolo, čo mám. A Paťa by ťa nezačal pochváliť, že si sa pobil. Že by si vyhral bitvu, ak by si to pochválil. Koľko času má takú boj? A čo mám na obranu? Teraz No, už si mal vyjebať z prvej. Co to je to, že A dávaj, až tak ťahaj. je. Ťahaj, čo no. Ale to je čas, to bude vedieť sa hrať. Môžeme, jak to zaujmuješ, no dávaj. Vieš, jak sa bude hrať? Tommy, teď. To nevidím, dobrý fuj. Čo tebe? Kukala teba. Toto som nevidel.